večer, vážené dámy, vážení páni, vážené vzácne hostky, ak by som to tak nazval, vážení hostia vzácni z poslaneckého klubu 1., 2., 3., 4. Ja som veľmi rád, že sme sa takto znova po roku stretli v takejto, by som povedal, ešte väčšej zostave, ako to bolo minulý rok a predošlé roky. A pevne dúfam, že na tom 130. potom 5. plese to už budem robiť všetko v Inchebe, kde tá sála je minimálne pre 2000 ľudí, len neviem, či sa tam všetci smetiari, ktorí sme tu a priatelia životného prostredia zmestíme. Ja by som vám poprial v mene Asociácie podnikateľov v odpadovom hospodárstve aj ostatných organizátorov, ktorých by som veľmi rád, keby prišli ku mne. Je to pán prezident Kuba za Združenie organizácií verejných prác a pán prezident Zvonček za Republikovú úniu recyklačného priemyslu. Vy prišli sem? Poprosím potlesk. Ja radšej odovzdávam slovo mojim kolegom a prajem vám skvelú zábavu. Takže dobrý večer. Ja v mene Združenia organizácií verejných prác by som vás chcel pozdraviť na tomto plese a príjemnú zábavu. Ďakujem. Dobrý večer. Mne neostáva nič iné proste ako tak dlhšie sa k vám prihovoriť a trošku natiahnuť, lebo asi pravdepodobne títo sú už unavení, dlhšie hráli, keď sme sa dostali všetci. Tak sa všetkých milé privítať. Vidím tu známe tváre, proste všetko. Hlavne chcem popriať do toho nového roku veľa zdravia, šťastia. Ja som si pripravil proste takú nejakú riekanku, že veľké príjmy, malé dane, veľa eur za trvanie. To nech nás prevádza v ďalšom roku a taktiež, aby sme spolupracovali. Pozdravujem z príjmu za vám. Páni, mám pre vás radostnú správu a radi by sme si spolu s vami, aj s vami priatelia pri stoloch, teda hlavne pre vás a na vás, pripili. Nielen na zdravie, ale na to, nech ľudia konečne pochopia, že najjednoduchší spôsob, akým človek môže zdokonaliť svoj výzor, je usmievať sa. A práve preto, milé dámy a vážení páni, na to, aby sa slovenský národ začal usmievať a na zdravie. Nech sa páči. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Ha ha ha.